Ahojte kamaráti, priatelia, všetci fanúšikovia, priaznivci občianskeho združenia Miška. Dnes sme sa zastavili na návšteve v pizzerie Dart, kde budeme losovať o ceny v rámci projektu Žihadielko. Všetci tí, ktorí sa zapojili do súťaže Žihadielko pre Piešťany, pridali si nás do udalosti a začali nás zdieľať a hlavne hlasovali a hrali majú každý deň, majú možnosť hrať o tieto super ceny. Dneska hráme o 5 skvelých cien, ktoré nám venovali rôzni naši kamaráti, priatelia. Pridalo sa vás až 112, čiže zo 112 ľudí budeme losovať teraz ľudí, ktorí si budú odnášať jednotlivé ceny. Ako prvou cenou začneme dvakrát stupenka do zrkadliska kúpele Irma, ktorá nám darovala v kúpelo Piešťany. Túto cenu by som poprosil, aby nám prišiel vylosovať kuchár pizzerie Dart, Michal, ktorého privítajme. Michal, ahoj Michal, zdravím ťa, ako sa darí? Dobre. Super, poprosil by som ťa, aby si nám vylosoval jedného šťastného výhercu alebo výherkyňu, ktorý si odniesie 2 vstupenky do kúpele Irma, zrkadlisko, bahnisko a bude mať tak pekný, príjemný deň. Takže výhercom alebo výherkyňou sa stáva Jana Eva Nová. Jana Eva Nová, gratulujeme vám všetkým, teda a hlavne Jane Eve, ktorá získala túto cenu. Ďakujeme ti, Michal, nech sa ti darí, vidíme sa na budúci. Ideme ďalej, losujeme o 4. cenu, ktorú nám venovalo tiež kúpele Piešťany. Sú to rôzne darčeky, ale takisto aj pochuťka, ako je čokoláda, príjemné CD, relaxačná muzika a mnoho ďalších. Toto nám príde vylosovať zástupca pizzerie Dart a bude to naša milá obsluha Monika. Privítaj Moniku. Super, takže ideme losovať, losujeme 4. cenu, kde sa výhercom alebo výherkyňou stáva Richard Galáš, super, ďakujeme Monika, ďakujeme veľmi pekne, takže Richard Galáš, k tebe poputujú tieto veci. Ideme ďalej, ďalšou cenou, ktorou je darčeková poukážka od pizzerie Dart, tá najväčšia pizza, 800 gramová podľa vášho výberu, ktorú vám prinesú až k vám domov a keď pracujete, tak aj do práce. A kto by to mohol prísť vylosovať, ak nie sám osobne pán majiteľ, privítajme Davida Bartoška. Cenu a poprosíme ťa, aby si vyžreboval jedného výhercu, ktorý sa minimálne raz denne dobre napapá. A výhercom bude? Šťastným výhercom bude? A výherkyňou bude? Lucia Hajduchová. Lucia Hajduchová, gratulujeme. Ďakujeme a prajeme Lucii príjemnú chuť. Ideme ďalej. Druhou cenou sa stáva poukaz od Fitness City. Je to poukaz pre mamičku, ale nielen pre mamičku, ale aj pre deti alebo dieťa. Tak, aby maminka nemala starosti, môže si kľudne zacvičiť do Fitness City aj so svojím dieťaťom. Je to 5 vstupov. Super. Toto nám príde vylosovať zástupca pizzerie Dart, sám osobne ďalší kuchár, fajnšmeker Lukáš. Prosím ťa vyžrebovať druhú cenu, takže výherca alebo výherkyňou sa stáva Martina Pišná. Martina Pišná, gratulujeme, ďakujeme Lukáš, nech sa darí, takže Martina Pišná bude tá, ktorá bude možno aj pyšná na svoju postavu, keď absolvuje minimálne 5 vstupov do Fitness City Piešťany. Prvou a hlavnou cenou bolo party u vás doma podľa vášho výberu, môžete si vybrať buď všetkých maskotov, pokiaľ sa vás zmestia k vám domov na záhradu, na byt alebo kam budete chcieť, alebo si môžete ľubovoľne vybrať jednotlivých, ktorí vás prídu navštíviť a zabavia sa s vami na vašej party. Túto cenu nám príde vyžrebovať zástupca spoločnosti Samkos, slečna, alebo pani by som to povedal, Eva Čavojská. Ahoj, zdravím vás, poprosím vás, a teda prvom rade by som vám chcel aj poďakovať za krásnu cenu. A výherca alebo výherkyňou sa stáva. Konečne vyhráva. Skúsme to trošku natiahnuť. Konečne prvú cenu vyhráva. A ja by som chcel vyhrať. Som to ja? Ivetka Samková. Ivetka Samková, gratulujeme. Gratulujeme. Keďže sa nám to stala taká veľmi milá udalosť a výherkyňou sa stala moja manželka, tak by sme to radi túto cenu posunuli ďalej. Keďže si myslím, že 100% som presvedčený, že by s tým súhlasila aj ona. Takže poprosíme ešte raz Evičko, aby prišla k nám späť, aby vylosovala ďalšieho výhercu
šťastného, ktorý dostane dar teraz od mojej manželky. Takže od pani Samkovej cenu dostáva Valéria Valapková. Valéria Valapková, gratulujeme, cenu maskotky vyhrávaš a dúfam, že aj skvelú zábavu budeš mať. My by sme vás sa mali chceli všetkým veľmi pekne poďakovať, hlavne deťom, ktorí podporovali svojich rodičov a dennodenne ich nabádali k tomu, aby hlasovali za naše ihrisko. Bola to dosť veľká, dlhá cesta, dokopy mesiac a pol sme súťažili, ale áno, vyhrali sme to. Ihrisko Žiadielko bude u nás. Dúfam, že sa tam budeme často stretávať. Ďakujem vám všetkým podporovateľom, zdieľajte nás na našej facebookovej stránke OZ Miška. Super hrdinka, sledujte nás ďalej, vidíme sa na budúce. Čaute!